Čaute ľudia, u ďalšieho videa, dneska si zahráme Minecraft. Nezabudnite mi zanechať like, odber, zvonček. Chcel by som sa vám aj poďakovať za to, že sme dosiahli 236 odberateľov. A ja už nebudem asi zdržovať, že môžeme ísť na to. Chceli ste, že mám natočiť Minecraft, tak ho natočím. A keď neviete, kedy budú vychádzať videá, tak choďte do komunity. Tam vždy vám ukáže, kedy budú vychádzať videá. Takže to sledujte a môžeme ísť na to. Takže asi sa pôjdeme niekde pokácať strom. Tu je najbližší. Potom tuto je nejaká jaskyňa. Pôjdem kameň naťažiť. Zatiaľ porúbem toto drevo. Dobre. Ospravedlňujem sa, že dlho nevyšlo video, ale boli Vianoce aj Silvester. Včera bol Silvester, takže som nemal čas. A teraz sa to zmení, lebo budú vychádzať častejšie videá. Tak ja si spravím crafting table. Nejaké palice. Dobre, položím ho. Krumpáč. Dobre, idem sem naťažiť nejaký kameň. Tam je skeleton. Tak. To ma zabijú. Tam ľudia sem, no. Zomri. Dovidenia. Musíme ísť inde. Pôjdem asi sem. Tuto pôjdem, tu. Tu je uhlie, ale sa zatiaľ naťažím kameň. Toto je ináč nová séria, lebo stará séria, to sa mi všetky svety sami zmazali a dobre, uhlie. Vyťažím tu všetko od uhlia. Ešte nejaký kameň. Som mi zdá, že tam... tu je železo. To si tu počujem nejakého skeletona. Dobre, no ja si spravím crafting. Dám si kamenný krumpáč. A asi nejaké fakle. Dobre. Pôjdem asi do tejto jaskyne. No možno asi nie. Dobre, odchádzam. Ale ako prvé si tu niekde postavím barák.
tu si ho postavím. A v druhej časti by som išiel do tej jaskyne, hej. Tu bude. Čakaj, urobím si sekerku. Kamennú. Dobre, porúbeme dom, či strom. A urobím asi tak základný dom, nepotrebujem nejaký extra veľký. Dobre. Takže kde si postavím dom? Tu. Takže tady to. 1, 2, 3, 4. Au. Jedna, dva, tri. Čakaj, toto tam preč. 4. Zamyk. Som mŕtvý. Hovorím. Som mŕtvý. Dovidenia. Dobre, no. Dobre, tu si uložím toto. Nemám na pec. Počkaj, tak aspoň faku. Dobre, mám tu aspoň svetlo. Takže toto by bolo do tohto videa všetko. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ.